Toto neuveríte. Musím predýchať. Je to ten žlčník? Niečo horšie? Hádajte, čo som dozvedel u doktor Vetrákovej. Že si úplne zdravý. Nem. Že kto vyhral v tej lotérii. To naozaj? Kto? Poznáme? Ty už si tu? Pšš. Rudlo viedo vyhral tých 10 mega. Ale prdvie. Je z tejto dediny. Nenapínaj už. Je to... Šuman. Braňo? Ten mal šťastie. A odkiaľ vieš, že by to mal byť on? U doktorky Vetrákovej nehovorilo o ničom inom. Je to zaručená informácia. Blbosť. Keby to bol Braňo, tak by mi to povedal. Čebe to bude vešať na nos, keď ti dlží? Je to môj bratranec. Kúpil nové auto. A chystajú so ženou na dovolenku. To je pravda, jeho žena sa chválila mame. Musím zavolať Táni. Ozaj, nedojdem už, hej? Musím po Kiku do školy, čaute. Čau.